Pani, som počula, že si dobrý, že sa o nás staráš. Vieš, ten môj mobil, taká šúbka. Ani Bluetooth nemá, a ja si mám chcel pochváliť spolu žiakmi. Veď oni majú také dobré mobily, iPhony, a ja by som chcela taký mobil, pani. Keby si mi dal taký mobil, by som bola taká šťastná. Pane, vždycky som taký chcela, vďaka ti. A pane, a vieš, v poslednom čase sa mi stalo, že chodím neskoro do školy, keď vonku je tma, zima a mne sa nechce stávať. A ešte keď chcem pozerať večer televíziu, nejaký dobrý film, tak musím dospať ráno. Pane, keby si mi dal auto, nemusí byť nové, také ojazdené, len aby ma to zaviedlo do školy a nazad, vieš. Pane, ja mám auto. Ďakujem ti, pane. Ja mám auto. A pane, vieš, už keď si mi dal ten mobil a auto, tak mobil, treba kredit onho, auto nejde na Božiu lásku, tak treba benzín. A rodičov pýtať mi je tiež trápne stále peniaze. Keby si mi dal peniaze, by som ti bola vďačná. Vďaka ti, pane, ty mi dáš vždycky všetko, čo chcem. Minule ma kamarátky zavolali na diskotéku, Bože, a nemá som peniaze, tak som to brala máme prepať, už sa to nikdy nestalo, ja som to nechcela prepať. A keď sme boli na tej diskotéke, tak sme veľa vypili, proste som si nič nepamätala, ale ja som to nechcela prepať. Na budúce už nebudem. A keď som prišla domov a mama proste videla, a sa ma pýtala, že kde som bola, čo som robila, a tak som jej nemala povedať pravdu, tak som jej klamala, ja som to nechcela prepať, proste už nikdy nebudem. Mamáčka jedna. Pane, si tu? Ak si tu, tak urob prosím znamenie. Daj, nech sa to rozsvieti v tejto miestnosti. Pane, ty ma vôbec nepočuješ.